čas sa tu kráti, onedlho budeme všetci doma a bude mi to tu chýbať všetko svojím spôsobom. Keď ja som bola vonku, tak som pochopila určité veci, až keď som prišla sem. Tak ďakujem Farme za svoje zážitky a myšlienky. A odnesiem si ich so sebou hlboko uschované. Perfekt. Teraz sa porozprávame o tom, hej? Nemám okno. O tom nehovorím. Čo som povedal? Ďakujem. Musím odísť, nemôžem tu zostať. Nie. Si oddychím, kde sa pozprávame o všetkom, hej? Dobre. Naskočil tým včera. Dúfam, som myslel, že to len tak zo srandy vravíš. Také veci sa zo srandy nevravia. Neviem, práve preto som nevedela, že čo teraz. Začal si hneď tým najsilnejším, tak to som dostala bez toho a bez reakcie. Čo myslím, že to nestáva, ale toto ja očúvam. Respektíve vôbec. Lepšie povedať nikdy ešte. To akože fakt. Tak to je dosť smutné. Ešte nikdy, no.